First Vision je športový dres, ktorý má v sebe zabudovanú akčnú kameru a senzor merajúci tep. Ponúka unikátny pohľad cez kameru umiestnenú priamo na hrudi športovca. Vďaka prenosovému dosahu do 100 metrov v otvorenom priestranstve sa First Vision môže stať súčasťou televíznych prenosov zo športových podujatí. Senzor na meranie tepu poskytuje údaje v reálnom čase a vysiela ich aj do streamovaného videa. Divák tak bude priamo vidieť, v akej situácii a ako reagovalo srdce sledovaného športovca. Inteligentné pracovné rukavice Pro Glow sú na palci a ukazováku vybavené 2 meracími senzormi. Tie zobrazia namerané informácie na malom displeji, ktorý je umiestnený na rukaviciach. Pro Glow dokážu merať napríklad hrúbku materiálu, informujú o teplote a zmerajú aj napätie. Pomocou nich sa môžu odosielať bezdrôtovo rôzne správy do dátového centra a navyše si rozumejú i s čiarovými kódmi. Po naskenovaní dostane používateľ napríklad informáciu o súčiastke, koľko kusov ich má na sklade a kde ich nájde. Apple predstavil nový MacBook, ktorého hrúbka je 13,1 mm a váži len niečo okolo 1 kg. Zoštíhlil sa aj jeho 12-palcový Retina displej. Úpravu zaznamenala tiež klávesnica, ktorá je až o 34% tenšia, no zachovala si pritom plnú veľkosť. MacBook obsahuje nový Force Touch Trackpad so zvýšenou interaktivitou a citlivosťou. Používateľ si môže prispôsobiť intenzitu tlaku pre jednotlivé kliknutia. Nové gesto Force Click pri dlhšom tlaku vyvolá napríklad definíciu slova, mapu alebo náhľad súboru. Výrobca s logom nahryznutého jablčka sa zahryzol i do sféry nositeľných zariadení, a to so svojimi prvými inteligentnými hodinkami. K dispozícii budú 3 modely, ktoré sa líšia svojim prevedením. Apple Watch Sport majú ľahké hliníkové telo a ich displej je chránený odolným Ionix sklom. Apple Watch sú vyrobené z leštenej nerezovej ocele so zafírovým sklom a si najviac zaujmú posledné hodinky Apple Watch Edition, ktoré sú určené pre náročných používateľov a ich telo je vyrobené zo zliatiny ružového alebo žltého 18-karátového zlata. Tomu zodpovedá aj ich astronomická cena. Výrobca Breitling zostal verný tradičným hodinkám, ktoré sa však dajú inteligentne ovládať a nastavovať prostredníctvom smartfónu. Doslova sa s ním spájajú a preto nesú názov B55 Connected. Používateľ si tak vie v peknom a prehľadnom prostredí aplikácie na svojom smartfóne nastaviť napríklad alarmy, zmenu časového pásma, môže si upraviť displej či aktivovať nočný režim a mnohé ďalšie prevádzkové funkcie. Hodinky majú silné a jasné podsvietenie, ktoré sa automaticky aktivuje pri ich naklonení o 35 stupňov. Pre ľudí, ktorí majú radi mobilitu, ale aj pohodlie pri práci či zábave, by mohol byť zaujímavým riešením recyklovateľný skladací stolík pod notebook s názvom Lapdeck. Je vyrobený z jedného kusu vlnitej lepenky. Napriek tomu dokáže udržať zariadenia s hmotnosťou až do 11,3 kg. Aj keď je vyrobený z jedného kusu, dá sa stolík veľmi jednoducho a rýchlo zostaviť, v prípade potreby rozložiť a môže sa uložiť napríklad do príručnej batožiny. Quell by mohol pomôcť uľaviť od chronických bolestí, akými sú napríklad diabetická neuropatia, osteoartróza a mnohé ďalšie. Quell sa vkladá do športovej pásky, ktorá sa pripevní na lítko používateľa. Zariadenie využíva elektródy priložené na pokožku a stimuláciou nervov vysiela impulzy do mozgu. Mozog následne uvoľní do tela endogénne opioidy a tie uľavia od bolesti. Automatické používanie impulzov počas spánku sa dá nastaviť pomocou aplikácie. Slúchadlá Seacars 4D sú vybavené technológiou 4D Sound, ktorá sa snaží posunúť hranicu priestorového vnímania zvuku na novú úroveň integrovaním dynamických zvukov podľa okolitého prostredia.
Pre zintenzívnenie zážitku je čelenka slúchadiel vybavená hmatovou odozvou, kedy vstavaný ovládač používa pohyby, tlaky a vibrácie na základe intenzity a rozsahu zvuku. Vývojári sa snažia docieliť to, že používateľ môže počuť a zároveň cítiť vibrácie zvuku, čo prezentujú napríklad štartom rakety.